Zdravíčko, dámy a páni, vítam vás všetkých späť, opäť na mojom kanáli, no a vítam vás pri nielen predposlednom pozvánkovom videu v tomto roku, ale aj celkovo pri mojom predposlednom pozvánkovom videu, mojom pôsobení na YouTube. Je to tu, dámy a páni, máme tu 21. december, a žiaľ, začiatok pre mňa najneobľúbenejšieho ročného obdobia v roku, a to zima. Už to prišlo, ale zase dobrá správa, že od zajtrajšieho dňa sa nám postupne začnú predĺžovať dni a skracovať noci, čo je zase super, ale žiaľ, musíme tieto 3 mesiace až do 20. marca, kedy zima skončí, nejako prežiť. Ale to je úplne vedľajšia záležitosť. Dámy a páni, blížia sa Vianoce, už len 3 dní. Už len 3 dní do najkrajších sviatkov v roku. No a v závere každého roka alebo k blížiacim sa Vianociam nesmú chýbať moje každoročné pravidelné, v podstate vianočné streamy, ktoré nás tento týždeň čakajú. No a takisto aj pomaličky veľká naša rozlúčka po 6 rokoch môjho pôsobenia na YouTube. Predtým, než budúci rok prejdeme na platformu Twitch. A tým, že na Twitchi sa už žiaľ nedajú natáčať klasické videá ako teraz, čo znamená, že tam sa dá iba streamovať. Takže to pre mňa a pre vás znamená, že toto už je naozaj nielen predposledné pozvánkové video v tomto roku, ale aj celkovo vôbec za tých 6 rokov. Takže už žiadne pozvánkové videá na streamy od budúceho roka. Takže budúci rok to budete mať kúsoček náročnejšie zisťovať, že kedy budem streamovať a kedy nie. Ešte tento týždeň budete mať tú výhodu, že budete vedieť presne kedy a ako, ale už od budúceho roka nikoliv. Takže už to bude trošku viacej na vás si to zisťovať. Takže tak. Takže dámy a páni, predposledné pozvánkové video v histórii môjho kanála. No a dámy a páni, ja by som vás chcel srdečne pozvať na zajtrajší nielen predposledný stream v tomto roku, ale aj môj predposledný stream vôbec na YouTube. 110. stream v tomto roku 2023 a celkovo 221. stream na mojom YouTube kanáli. No a zajtra to bude taký troška špeciálnejší stream. Ešte to nebude tá vaša dlho očakávaná topka, ktorá nás čaká až na samotný vianočný špeciál. Takže na to si ešte chvíľočku počkáte, ale zajtrajší stream bude tiež taký dosť špeciálny a opäť nás čaká dosť veľa zaujímavých tém, ktoré by sme si chceli povedať. Zajtra by som spravil taký trošku pohodovejší stream. Sice budeme jednu hru hrať a bude to v zápäti aj úplne posledná hra, ktorú budeme spolu v tomto roku hrať. A bude to opäť jedna z hier, ktoré už na mojom kanáli boli. A bude to opäť vianočná hra, pochopiteľne, keďže Vianoce už sú doslova pred dvermi. Takže opäť si zopakujeme v podstate jedinú vianočnú hru, ktorú ja vôbec v živote poznám a ktorú som už miliónkrát prešiel. Tá je na také ani nie 2 hodinky, takže časovo by to malo byť úplne v pohode. Ale zajtra by som si spravil ešte predtým, než pustíme sa do samotnej hry, také trošku dlhšie intro, v ktorom si povieme určité veci, pretože dnes totiž večer o 7, respektíve o 19. začína najväčší výpredaj v roku na platforme Steam, a to samozrejme vianočný výpredaj, ktorý myslím potrvá tuším do 3. alebo 4. januára. A v zápätí už 12. januára tuším odštartoval vianočný výpredaj na Epiku, ktorý potrvá zase až do 10. januára, čo je úplne insane. No a plus ešte k tomu od dneska Epic začne rozdávať, tuším už teraz o 5, ak sa nemýlim, takže už za malú chvíľku začne rozdávať každý jeden deň na 24 hodín nejakú hociakú náhodnú AAA veľkú hru, ktorú si môžete claimnúť úplne zadarmo, nič za ňu nemusíte platiť a máte ju na veky vo svojom inventári, respektíve vo vašej knižnici. Takže to je naozaj nesmierne lákavá ponuka. Takže pokiaľ ste dlho rozmýšľali nad nejakou hrou, ktorú by ste si chceli kúpiť v priebehu roka, ale nemali ste na ňu, tak teraz možno práve tá hra bude jedna z tých 17, ako Epic povedal dopredu, že bude tých hier celkovo 17, ktoré rozdá tých veľkých 3Ačkových titulov.
Takže možno jedna z tých hier bude tá práve vaša vysnívaná a nemusíte za ňu nič platiť, ale získate ju úplne zadarmo, čo je úplne paráda. Minulý rok som si ja takto claimol, tuším, 2 hry, Wolfensteina a Metro Last Light, a obidve som v tomto roku prešiel a boli naozaj perfektné. Aj keď trošku staršieho roka vydania, ale rozhodne stáli za to a nesmierne som si ich užil. Tak uvidíme, že čo vyvalia tento rok, som nesmierne zvedavý. No a s vianočným výpredajom na Steame sa samozrejme prepája aj hlasovanie o tie najlepšie hry na Steame v roku 2023, tzv. Steam Awards, a už nominácie prebehli na Steam Awards, a to presne pred mesiacom takto, keď bol i podzimný, jesenný výpredaj na Steame. Tam ste mohli hlasovať, respektíve nominovať dané hry na teraz, na ten vianočný výpredaj. A už teraz na vianočnom výpredaji sa bude hlasovať o tie vôbec najlepšie hry na Steame v roku 2023. No a to bude tiež jedna z vecí, ktorú budeme zajtra riešiť na Steame. Zajtra my osobne budeme takisto hlasovať na tie Steam Awards a tuším, výsledky by mali byť vždycky tak niekedy krátko po novom roku, niekedy okolo 3 kráľov zvyknú zverejňovať výsledky, takže uvidíme, že ako to dopadne. No, my už nie, keďže my sa to možno ja vám tie výsledky poviem až niekedy v marci, takže vy si na ne možno odo mňa počkáte, ale možno vy to už zistíte o mnoho skorej, takže tak. Takže toľko to. A takisto sme úplne zabudli počas minulého týždňa sa pozrieť na výsledky cien Game Awards. Zajtra to už budú 2 týždne, čo sa tento veľký 4-hodinový gala večer uskutočnil. Takže zajtra sa pozrieme aj na Game Awards, ako dopadli a kto sa stal ich celkovým víťazom a kto v akých kategóriách vyhral, ktoré hry boli tie najlepšie za rok 2023 podľa kritikov. Takže a čo sa týka takého celkového dojmu z Game Awards, síce to bol v úvodzovkách jubilejný 10. ročník, čo je síce pekné, ale ako nič moc tam teda nebolo, vám poviem, až na to, že som sa konečne dozvedel, že aspoň v budúcom roku, aj keď neviem presne kedy, vychádza pre mňa asi možno najočakávanejšia hra budúceho roka, Hellblade 2, Senua's Story, či ak sa to má volať. Jednotka bola perfektná po všetkých stránkach a tu som si nesmierne užil a som veľmi zvedavý na tú 2. Už tam bol aj ukázaný trailer na Game Awards, takže to bolo fakt super. Takže z toho mám mega radosť. Takže zhrnieme si, ako dopadlo Game Awards. Budeme hlasovať na Steam Awards. Povieme si niečo o vianočnom výpredaji a skoro by som bol zabudol, už bol zverejnený aj tzv. Súhrn roku 2023. Môj súhrn roku 2023 na Steame, takže to si zajtra ukážeme. Takisto si ukážeme, čo ponúka Epic počas toho vianočného výpredaja a samozrejme nesmiem zabudnúť na jednu fantastickú novinku, ktorá bola ofiko potvrdená počas Ice King Tour s Mikom Häkkinenom už teraz v nedelu, minulú nedelu z bratislavskej NTC aréne. A ako ja som sa mega potešil, keď som sa to dozvedel, lebo ja som to sledoval, ale ako tešiť sa síce môžem, ale čo na plat, keď ja už ich možno ani počuť nikdy nebudem. Takže tak, no. Ale čo sa dá robiť? Takže tak. No. Takže dámy a páni, takže toľko to záležitosti budeme riešiť zajtra. Zajtra možno aj 6-hodinový stream. Naozaj zajtra pôjdeme úplne na pohodičku. Žiadny stres, žiadna naháňačka, žiadny časový manažment. Budeme mať trošku dlhšie intro, než pôjdeme na samotnú hru a potom také zhruba 2 hodinky tá samotná hra a to bude vlastne celý program na zajtrajší predposledný stream, nielen v tomto roku, ale aj predposledný stream v mojom pôsobení na YouTube. Potom v sobotu bude naše vôbec posledné pozvánkové video na samotný vianočný špeciál a v nedeľu už pochopiteľne samotný vianočný špeciál, kde sa dozviete opäť raz po roku moju topku hier, ktoré som v tomto roku 2023, či už sám pre seba, alebo aj niektoré z hier, ktoré som streamoval
hral. Takže bude to nážes, takže máte sa rozhodne na čo tešiť a myslím si, že to bude rozhodne stáť za to. Takže dámy a páni, týmto vás ešte raz a srdečne pozývam na zajtrajší predposledný 110. v tomto roku, celkovo 221. stream v histórii môjho YouTube kanála a vôbec predposledný na YouTube. A verím, že dorazíte a ešte sa pýtate, že kedy asi začne zajtrajší stream. Tak zajtrajší stream by asi mala byť taká klasika, že asi medzi jednou, druhou, ale nechcem začať až úplne o druhej a najneskôr tak aspoň o pol druhej, pretože už zajtra ide konečne prvý z veľkých programov z tej vianočnej ponuky a zajtra už ide prvý Sám doma na Jojke, takže ten by som rozhodne chcel večer pozerať od 8:30, takže chcel by som začať tak úplne najneskôr o pol druhej, aby sme tak do 7:30 večera skončili stream, aby som ešte potom pred Sám doma sa stihol navečerať a tieto veci. Takže tak. No a ešte jednu vec by som zabudol. Ešte na zajtrajšom streame si povieme niečo o najnovšej. No, dobre, nebudem nič hovoriť. Bude to prekvapenie, OK? Bude to prekvapenie. No, neviem, či prekvapenie, možno pre niekoho nie prekvapenie, ale ešte jednu vec som zabudol vymenovať, ale to už si necháme fakt na zajtrajšok. Takže nebudem to naťahovať, dámy a páni. Takže ešte raz a naposledy srdečne vás pozývam na zajtrajší v tomto roku 110. celkovo na YouTube a vôbec predposledný 221. stream môjho pôsobenia na YouTube, ktorý začne asi medzi 1:00 a 2:00 po obede. Ideálne by bolo tak o 12:30, tak uvidíme, ako mi to vyjde zajtra. Takže verím, že dorazíte a už teraz sa na vás teším a verím, že ten minulotýždňový druhý stream z Poldy 2 bol ako naozaj veľmi úspešný, tak keby sme na podobnej vlne aj uzatvorili to naše YouTube pôsobenie tento týždeň, tak by to bola úplná paráda. Tak uvidíme, či sa nám to podarí. A už keď je reč o minulotýždňových streamoch, tak tie som ešte doteraz neprezdielal na Facebook, ale nebojte sa, nezabudol som na ne. Pokiaľ stihnem, tak ešte dnes do asi tak 7:00-8:00 večera by som ich chcel prezdieľať na Facebook, pokiaľ na to zase nezabudnem samozrejme. Takže za také 2-3 hodinky už by ste ich mali mať aj na FBčku. Takže tak, OK. Takže dámy a páni, toľko to pre toto pozvánkové video. Takže snad som na nič nezabudol, snad som povedal všetko, čo som mal. Trošku dlhšie pozvánkové video, ako ste zvyknutí, ale proste bolo potrebné vám trošku dopredu napovedieť, že čo nás čaká zajtra a bude toho naozaj dosť, ale už nie v takej rozsiahlosti ako v priebehu roka. Takže zajtra naozaj s absolútnym klídečkom pôjdeme bez stresu, s vianočnou pohodou, s vianočnou atmosférou v pozadí. Takže zajtra už to bude naozaj také doslova oddychový stream úplne. A potom v nedeľu samotná topka. To bude na také 3-4 hodinky a ten vianočný špeciál by som chcel začať tak medzi 11. až možno najneskôr 11:30 do obeda. Za každých okolností by som chcel začať ten vianočný stream do obeda a nie po obede, aby som nejak nezasahoval do vašich vianočných plánov, zvykov, tradícií a týchto vecí. A najneskôr tak aspoň do takej tej 3:00 po obede by som chcel mať ten stream hotový. Takže tak. No. Takže dámy a páni, už naozaj mlčím, zipujem si tlamu. Pokiaľ sa vám toto vôbec predposledné pozvánkové video v histórii môjho YouTube kanála páčilo, nezabudnite mu rozhodne hodiť ten like, budem za to nesmierne rád. Pokiaľ máte nejaké otázky, názory, postrehy, komentáre, hodnotenia, kritiku a tak ďalej, kľudne píšte dole do komentárov, veľmi rád si to prečítam a pokiaľ budem mať čas, aj veľmi rád vám na to odpoviem. No a pokiaľ ste na mojom kanáli noví a nemáte ten odber, tak určite nezabudnite hociak kliknúť na to veľmi vzácne tlačítko odoberať.
vedľa neho na šedý zvonček a vedľa šedého zvončeka na možnosť všetky upozornenia, aby ste naozaj o nič neprišli, aj keď už vlastne, keď nerátame dnešok, tak už tie nové veci na YouTube budú bez dneskajška už len 3-krát a nie len v tomto roku, ale aj celkovo na YouTube, takže už oveľa naozaj neprídete. Takže tak. No a samozrejme nezabudnite skočiť na môj Facebook Matúš Šalamón alias Matalamon, kde nájdete všetky moje vzdialené videá z YouTube, plus nejaké fotky a videá, či už z mojich dovoleniek alebo z mojich oslav. Tak, to je pre dnešok všetko, dámy a páni, trošku dlhšie pozvánkové video, ale bolo to treba, výnimočne, snáď vám to nevadí a snáď ste o to viacej nažhavení na zajtrajší stream. A ešte sa chcem ospravedlniť, že dnešné pozvánkové video vychádza až trošku takto skoro o 6, možno presne o 6, záleží od toho, že ako rýchlo sa spracuje to video. Takže že až takto neskoršie večer vychádza, ale žiaľ dneska sa skorej nedalo, hej. Takže tak. Takže to je, dámy a páni, odo mňa všetko. Lúčim sa s vami, užite si pekný zvyšok dnešného prvého zimného dňa, dnešného žiaľ najkratšieho dňa v roku, čo sa týka ako dĺžky slnečného svitu, keď to mám tak pomenovať. A od zajtra sa nám začínajú predĺžovať dni, skracovať noci až do 21. júna, čo je super, ale zase teraz 3 mesiace budeme musieť trpnúť v ročnom období zima, ale každý rok sme to zatiaľ prežili, tak veríme, že aj tento raz to prežijeme. To je odo mňa všetko, lúčim sa s vami, užite si dnešný prvozimný deň a zajtra pri predposlednom 110. streame v tomto roku, celkovo 221. streame na tomto kanáli sa na vás teším a do skorého videnia, priatelia. Zatiaľ sa majte.